Príjemný večer. Ochrana a pomoc nie sú len slová, ale každodenná realita ľudí, ktorí slúžia občanom. Aj dnes vám v bezpečnom Slovensku ukážeme, že sa máme na koho spoľahnúť. Vítajte. V nasledujúcich minútach sa pozrieme na novinku pri 2 klientských centrách. Zavítame na akciu elitného Lynx Komanda určenú deťom. A v rozhovore s naším hosťom vám priblížime prácu policajných kinológov a hypológov. Modernizácia klientských centier prináša občanom aj praktické riešenia. Pri klientských centrách v Liptovskom Mikuláši a Dunajskej Strede už vodiči nájdú nabíjacie stanice pre elektromobily. Počas vybavovania dokladov či iných úradných záležitostí tak môžu využiť čas efektívne a zároveň podporiť ekologickejší spôsob dopravy. Aj takto sa služby štátu približujú potrebám občanov. Viac sa dozviete v našej reportáži. Hlavným impulzom pre budovanie nabíjačiek motorových vozidiel pri klientských centrách okresných úradov je kombinácia niekoľkých faktorov. V prvom rade je to občan a benefit pre občana. V druhom rade je to aj podpora infraštruktúry, ku ktorému pristúpila aj Európska únia, aj Slovensko. Nabíjačky sú viditeľným symbolom modernizácie a zelenej politiky. Preto aj Ministerstvo vnútra chce takýmto spôsobom podporiť inovácie a ekologickú dopravu. V blízkej dobe plánujeme inštalovať elektronabíjačky ešte v Michalovciach a v Trebišove. V Michalovciach sme nedávno slávnostne otvorili klientské centrum a v Trebišove budeme otvárať v júni, v júli. Takže aj tam pribudnú elektronabíjačky. Toto sú možno práve také regióny, kde naozaj prispiejeme aj tou nabíjačkou v samotnom meste. Veríme, že takáto infraštruktúra môže zvýšiť komfort našich klientov, čiže návštevníkov klientských centier, hlavne tým, že vedia efektívne využiť čas. Ako klient klientského centra tu v Dunajskej Strede vnímam to veľmi pozitívne aj z toho dôvodu, že keď tu nadobudnem dlhší čas, auto môžem nabíjať za veľmi priateľné ceny a taktiež naďalej podporovať zelené domácnosti a zelenú iniciatívu na Slovensku. Elitné Lynx Komando si verejnosť väčšinou spája s najnáročnejšími zásahmi a nebezpečnými situáciami. Tento raz si však príslušníci útvaru osobitného učenia pripravili akciu určenú rodinám a deťom. Ukázali im techniku, výcvik aj zákulisie práce, ktorá si vyžaduje odvahu, disciplínu a absolútne nasadenie. Deň detí tak priniesol nielen zážitky, ale aj pohľad na ľudí, ktorí chránia ostatných a doma sú pre svojich najbližších tými najväčšími hrdinami. Vo vojenskom obvode Javorina pokračovali kontroly motorkárov a štvorkoliek v lesnom teréne. Policajti zo Starej Ľubovne, vojenská polícia, enviropolícia a lesná stráž počas osobitnej akcie dohliadali na bezpečnosť, dodržiavanie zákona aj ochranu prírody. Počas kontroly zistili viacero priestupkov. 4 vodiči jazdili bez potrebného oprávnenia a 3 z nich nemali vodičský preukaz vôbec. Pri akcii pomáhal aj služobný dron, ktorý monitoroval pohyb motorkárov a štvorkoliek v teréne. Múzeum polície Slovenskej republiky sa zapojilo do podujatia Noc múzeí a galérií. Návštevníci si v netradičnom večernom čase mohli pozrieť stálu expozíciu o vývoji bezpečnostných zložiek na Slovensku, vypočuť si zaujímavé prednášky a zblízka spoznať policajnú prácu. Podujatie priblížilo históriu aj súčasnosť polície a ukázalo, že múzeum môže byť aj miestom živého kontaktu s verejnosťou. Máte pre nás námet do relácie alebo tému, ktorú by sme mali spracovať? Napíšte nám na bezpecne@minev.sk. Policajné psy a kone ľudia často vidia pri zásahoch, pátraniach alebo veľkých verejných podujatiach. Za ich pokojom, disciplínou a presnými reakciami sú však roky výcviku, každodenná práca a silný vzťah so psovodom či jazdcom. A práve o tom sa teraz porozprávame s Ladislavom Filipom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých divákov.
Vaša práca spája dve veľmi špecifické oblasti, kinológiu a hypológiu. Čo všetko si môžeme predstaviť pod týmito odbormi? Tak ste to nazvali ste to správne, je to vlastne špecifická oblasť policajnej činnosti a vlastne tá služobná kinológia pojednáva o našich služobných psoch. Veľa ľudí si myslí, že je to len prostriedok alebo nástroj ako donúcovací prostriedok, avšak opak je pravdou a my týchto našich psíkov aj kone samozrejme využívame pri viac činností, nielen pri tom, ako ich vidia ľudia na nejakých bezpečnostných opatreniach. Áno, mnohí ľudia poznajú policajných psov či kone, najmä z verejných podujatí alebo zo zásahov. Ako však vyzerá tá dennodenná práca so zvieratami? Tak ja používam vždy taký veľmi jednoduchý príklad. Keď niekoho informujem o tom, ako to vlastne funguje, tak na porovnanie to zviera, je to stále zviera. Nie je to zbraň, ktorú dáte do skrine a na druhý deň ju vyberete a je taká istá tá zbraň. Tie zviera potrebujú dennodenný kontakt, dennodennú starostlivosť, prípravu. Pokiaľ sa nebavíme o dennodennom výcviku a tréningu, naozaj ten kontakt a nejaké spoločné venčenie a prechádzky je veľmi dôležité vlastne pre ten samotný kontakt a pre tú činnosť týchto zvierat. Ako dnes funguje tá spolupráca jazdnej polície a kinológov pri zabezpečovaní verejného poriadku alebo veľkých podujatí? Samozrejme dokážu pracovať samostatne, môžeme si niektoré tej činnosti priblížiť, ale dokážu pracovať aj spoločne a takéto situácie navádzame na nejakých nácvikoch poriadkových jednotiek alebo na rôznych iných výcvikoch, kde sa snažíme, aby tieto kone a psi dokázali spolupracovať, aby sa navzájom nevyrušovali a aby ten fokus a to smerovanie naozaj týchto zvierat bolo nasmerované práve na to, kde prebieha to nejaké narušenie a aby sme dokázali efektívnym spôsobom opäť nastoliť ten verejný poriadok. Policajné kone aj služobné psy musia zvládať veľmi náročné situácie. V čom sa ten ich výcvik líši? Toto je tiež veľmi dobrá otázka, lebo pri tých civilných kinológoch alebo pri tých športových kinológoch, ako aj pri tých športových jazdcoch, títo stále vykonávajú tú svoju činnosť relatívne rovnakých alebo nejakých sterilných podmienkach. Je tam málo rušivých vplyvov, ale naše kone a naše psy idú vždy do nových priestorov, do nových situácií, s ktorými sa musia vysporiadať. My sa snažíme samozrejme tieto naše kone a psy vždy pripraviť na tieto situácie, aby ich nič neprekvapilo, ale vždy sú to nové situácie, vždy. Aké vlastnosti podľa vás by mal mať dobrý kinológ alebo hypológ, aby si vytvoril ten vzťah so zvieraťom? Tak určite ten prvý a základný atribút je mať tú lásku k zvieratám v srdci, to je úplne základ. A potom je to tá vytrvalosť a to chcenie. My máme dostatok odborníkov a naozaj fundovaných inštruktorov, ktorí dokážu už potom týchto našich policajtov viesť správnym smerom, ale veľmi dôležité je práve to chcenie a tak ako pri iných činnostiach, aj v bežnom živote, keď niečo chcete, idete si za tým svojím cieľom, tak je to veľmi dôležité a nie je to nereálne. Ako to reálne v praxi funguje? Každé zviera má svojho, nazvem to pána, policajta? Áno, v našich podmienkách má každý pes je pridelený teda svojmu psovodovi a takisto aj každý jazdec má pridelený svojho koňa. Ten výcvikový proces si zabezpečuje samozrejme každý psovod sám v súčinnosti s kolegami, pretože v dnešnej dobe nedokážete pripraviť či už psa alebo koňa iba samostatne, takže potrebujete mať okolo seba tým ľudí. Ale v zásade dokážeme zabezpečiť, aby tá starostlivosť o tieto naše zvieratá bola zabezpečená. To znamená, že v prípade, že je napríklad psovod na dovolenke, tak síce so psíkom necvičí svojho kolegu, ale dokáže sa o neho postarať, a dokáže ho venčiť, napájať, krmiť a prípadne vykonávať iné takéto základné činnosti. Aké nové moderné technológie alebo výcvikové prístupy dnes zvyknete využívať pri svojej práci? Vždy sa snažíme aplikovať nejaké nové trendy do výcviku, či sú to kone alebo sú to psi. Organizujeme rôzne medzinárodné workshopy. Momentálne jeden určite z najväčších v Európe, kde sme naposledy mali 17 krajín, cez 100 účastníkov, kde skutočne viete navnímať aj
tú zahraničnú nejakú problematiku v rámci tých debát dokážeme odkomunikovať nejaké nové technológie a podobne. Rovnako sa snažíme aj my vlastnými nejakými silami a prostriedkami rásť. Môžem spomenúť tak narýchlo, momentálne sa dosť používa pojem nanotechnológie, takže v našom prípade takisto sa snažíme s našimi odborníkmi vyvinúť nejaké nanovlákenné pachové snímače, ktoré dokážeme oveľa efektívnejšie využívať v tejto našej činnosti. Sú to materiály, ktoré dokážu absorbovať oveľa viacej pachu, či už ľudského, alebo možno špecifického, keby sme potrebovali manipulovať s nejakou vzorkou výbušniny, ktorá je nebezpečná manipuláciu. Dokážeme na tento pachový snímač napríklad absorbovať pach tejto výbušniny a dokážeme týchto psov na to bezpečne pripravovať. Čo sa stane? Ako sa postupuje v prípade, že občan napadne služobného psa alebo koňa? Tak samozrejme to neodporúčam, pretože dopúšťa sa určite priestupku minimálne, možno, že aj trestného činu, v prípade, že dojde k nejakej škode. Bavíme sa o majetku štátu, takže v prípade, že poškodí majetok štátu, tak si bude rovnako znášať následky, ako keby poškodil akýkoľvek iný majetok štátu. Verejnosť často obdivuje tú disciplínu služobných zvierat. Koľko práce, času a tej každodennej prípravy sa skrýva za tým, aby boli zvieratá pripravené do služby? Ja som to už tak načrtol s tou zbraňou, že teda to zviera nie je zbraň, treba pracovať systematicky a každý deň. A skutočne je to tak, nie je to klišé, je to dennodenná systematická práca počas celého života toho psa alebo koňa. To znamená, že máme v rámci našich interných predpisov aj nastavenú určitú kategorizáciu tých psov alebo tých skúšok. To znamená, že v prípade, že spraví ten prvý stupeň, musí sa systematicky ďalej pripravať na to, aby zvládol druhý a tretí. Hej, máme 3 stupne. Toto je na tú certifikáciu, ale samozrejme každý jeden zodpovedný psovod alebo jazdec sa snaží svojho parťáka pripraviť sa na tie situácie, ktoré nie sú v skúšobnom poriadku, ale ktoré život prinese, aby sa s tým psi a kone dokázali vysporiadať. Takže robia aj takú nadprácu a naozaj tí najlepší kinológovia, najlepší jazdci sú nielen tí, ktorí robia tú svoju prácu len počas svojho pracovného fondu, ale ktorí sa tomu venujú aj vo svojom voľne. Často počúvame o využití umelej inteligencie alebo robotizácie. Dá sa táto oblasť využiť aj v tom vašom odbore? Z časti áno. Myslím si, že psi sú nenahraditeľné momentálne, neexistujú lepšie prístroje a efektívnejšie, hlavne aj z pohľadu času a teda výsledku. Takže tento súbor týchto vlastností ich predurčuje na to, že v dohľadnej dobe určite nebudú nahradení nejakými prístrojmi. Ale čo sa týka tej robotizácie, tak máme rozpracované nejaké nové metodiky, kde by sme chceli pracovať s dronom, napríklad navádzať psa na určité nebezpečné možno miesta s dronom. Čo by ste odkázali mladým ľuďom, ktorí nás možno aj teraz sledujú, ktorí by sa v budúcnosti chceli venovať profesne policajnej kinológii alebo jazdnej polícii? Na čom treba popracovať? Hlavne, aby sa nevzdávali, aby boli trpezliví. Keď sa aj dostanú v rámci policajného zboru najskôr na nejaké iné pozície, každá jedna pozícia v policajnom zbore im dá veľa, ktorú dokážu neskôr zužitkovať aj pri tej kinológii alebo pri tej hypológii. Takže aby boli trpezliví, aby ich neodrádzalo, že sa možno nedostanú na ten svoj vysnívaný útvar, ale aby na sebe systematicky pracovali a ten výsledok sa dostaví. Možno dostanú príležitosť inokedy. Tak. Našim hosťom bol dnes Ladislav Filip. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj pekne. Pekný večer. Nestihli ste celú dnešnú časť? Pozrite si ju kedykoľvek a kdekoľvek aj na YouTube kanáli Relácia Bezpečné Slovensko. To je z dnešnej relácie Bezpečné Slovensko všetko. Vaše námety na témy do relácie posielajte na e-mailovú adresu bezpecné@minv.sk. Celú dnešnú reláciu nájdete aj na YouTube kanáli Bezpečné Slovensko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Prajeme vám ešte pokojný a hlavne bezpečný večer.